Dobrý deň, vítajte. Po príbehu uhlia pokračujeme príbehom ropy. Takže čo pán Malthus nevidel? Pán Malthus nevidel to, že postupné vyčerpávanie prírodného zdroja zdvihne jeho cenu a to prispôsobenie sa vlastne spočíva v tom, že hľadáme nejakú náhradu. Začne sa to vyplácať ekonomicky, hľadať náhradu. A pochopiteľne platí to vtedy, ak ľudia môžu slobodne bádať, podnikať, vtedy sa náhrada nájde. A tento príbeh sa odohral naozaj mnohokrát, prakticky s každým jedným materiálom, ktorý používame za tých posledných 250 rokov. Ale iba na západe, pretože inde sloboda nebola. Tam, kde sloboda nebola, tak tam sa tento príbeh odohrať nemohol. Tam, kde nemohli ani cestovať, slobodne cestovať po Číne, ako napríklad v Číne, tak sa to odohrať nemohlo. Takže ropa sa stala hlavným energonosičom 20. storočia. Dospeli sme vlastne do tohoto bodu. No a zaujímavé je, že teda krásne to rástlo, vlastne hlavne po druhej svetovej vojne prakticky svet prešiel na ropu z ropných, z nejakej Saudskej Arábie, z Ománu, z Kuvajtu, proste z krajín, kde nebolo absolútne nič, kde boli nejakí beduíni na ťavách, sa zrazu stali ropné sultanáty a ropné nejaké šejcháty, ktoré mali strašné peniaze a teda zarábali strašné peniaze na Alláhovom dare, ktorý im vyvieral zo zeme. No a teda 100 rokov po proroctve Stanleyho Jevonsa, zhruba koncom 60. rokov 20. storočia sa zrazu objavujú rovnaké apokalyptické predpovede o rope. Inak oni sa objavujú skôr, oni sa objavujú oveľa skôr, ale teda svetoznámymi sa stali vlastne niekedy v tých koncom tých 60. rokov, začiatkom 70. rokov. A obrovským impulzom na ich rozšírenie sa, a teda na takú všeobecnú popularizáciu týchto strašení, týchto apokalyptických vízií ohľadom ropy sa stal tzv. Ropný šok v roku 1973, kde teda ropy mal byť trvalý nedostatok, malo prísť k ropnému zlomu, to je ten klasický malthusiánsky scenár, zopakujem to, že teda spotreba ropy bude rásť, aj teda jeho dopyt po rope bude rásť. Zároveň sa vyčerpávajú postupne náleziská, čiže dochádza vlastne k zlomu, k nejakému miestu, kde sa spotreba pretne s ponukou a vlastne tým pádom potom spotreba začne klesať a to je vlastne koniec našej dekadentnej priemyselnej civilizácie plundrujúcej planétu. Klasický malthusiánsky scenár nazývaný ropný zlom. No a autormi tejto predpovede sa stala veľmi vplyvná organizácia, v súčasnosti žiaľ Bohu veľmi vplyvná, ktorá sa volá Rímsky klub. Inak v ďalších dieloch budeme analyzovať ich knihu Hranice rastu. Celú som ju prečítal a mám pre vás pripravené vlastne, čo tá kniha hovorí. V súčasnosti Európska únia v podstate ide podľa tejto knihy. A je to teda desivé. Ale poďme k tomuto. Autori predpovede sú Rímsky klub. Mimochodom, pán Ehrlich je jeden z tých členov. No a v roku 1972 vydali knihu Hranice rastu, kde hovoria, že hospodársky rast nemôže pokračovať do nekonečna, pretože je limitovaný prírodnými zdrojmi a predovšetkým ropou. Máme proste nejakú konštantnú veľkosť planéty a keď budeme stále rásť, tak jedného dňa exponenciálne rásť, tak jedného dňa nebudeme schopní, všetko vyťažíme a tým pádom sa zrútime naspäť na predindustriálnu životnú úroveň. Bude teda obrovský hlad, budú obrovské hladomory, všetci zomrieme, alebo teda možno zhoríme a neviem čo všetko ostatné. Pochopiteľne Paul Ehrlich je členom. Ak ste počuli slovné spojenie Hranice rastu, a obávam sa, že ho počúvate každý deň, alebo ak čítate určité noviny, tak tam ho máte každý deň spomenuté, tak ste určite, tak aspoň viete, kde sa to vzalo, v ktorej knihe vlastne sa to vzalo. A takisto termíny trvalo udržateľný rast, to je vlastne tiež odtiaľ, to je vlastne tiež z tej knihy termín. No a v podstate to vyzerá, teda ono to vtedy takto. Jeden z dôvodov, pre ktorý sa to tak strašne rozšírilo, toto apokalyptické videnie sveta, bol aj ten, že Západ naozaj v roku 1973, takže prakticky bezprostredne po vydaní tej knihy, zažil tzv. Ropný šok. To znamená, že ropy bolo zrazu strašne málo. Neviem, či ste niekedy sledovali vlastne z toho obdobia nejaké dokumentárne filmy, keď vlastne ste videli, že ako tie krásne americké koráby s 25-litrovou spotrebou, ako tam stáli niekde na pumpách a gas shortage, sold out today, všetko predané, no gas, nemáme benzín,
máme toho málo, $10 či 10 galónov asi limit, hej. Čiže tuto vidíte krásny obrázok zase zo západného Nemecka. Takže viete, že zrazu ono to vyzeralo, že ako keby mali pravdu, hej, a to prinieslo tej ich teórii obrovskú popularitu, ktorá žiaľ Bohu trvá dodnes. Tá ich prognóza sa zdanlivo splnila. Povedzme si, čo sa vlastne stalo, čo to bol ten ropný šok, prečo k nemu došlo a vlastne akým spôsobom teda, hej, sa potom vyriešil. Ropný šok totiž vôbec nebol spôsobený reálnym nedostatkom ropy, bolo to politicko-obchodné rozhodnutie kartelu OPEC. V tom období vlastne väčšiu časť ropy ťažili, alebo značnú časť ropy pre západné trhy ťažili vlastne arabské krajiny, alebo teda Perský záliv, Irán a arabské krajiny. A vlastne Spojené štáty americké podporovali Izrael v Jom Kipurovej vojne, to bolo v roku 1973. Vlastne z jednej strany Sýria, z druhej strany Egypt napadli Izrael a Izrael sa teda dokázal ubrániť. Inak Izrael mal vtedy 7 miliónov obyvateľov, Sýria mala 20 a Egypt mal tuším 70. Napadli ho z obidvoch strán. Izrael sa ubránil, prežil s americkou pomocou. Bez americkej pomoci by to nebolo možné. No a teda, keďže Američania pomohli Izraelu prežiť a prežiť teda arabský útok v Jom Kipurovej vojne, dokonca nielen, že ho odraziť, ale ešte aj zväčšiť svoje územie, obsadiť Golánske výšiny a neviem čo všetko, tak vlastne arabské krajiny, a teda Irán, v rámci teda nejakej muslimskej solidarity a v snahe teda potrestať ten dekadentný zlý západ za jeho podporu, tak zastavili ropné kohútiky. To znamená, že vyvolali obrovský rast ceny ropy. No a práve vďaka tomuto, že vlastne teda ropy bolo zrazu málo a na západonemeckých a amerických pumpách zrazu nebolo dosť benzínu, tak v podstate tá kniha zažila obrovský úspech. Knihy Hranice rastu sa predalo 30 miliónov kusov, stala sa bestsellerom, ovplyvnila, žiaľ Bohu, celý západ, ovplyvňuje ho dodnes. No a teda ich teórie, hoci sú úplne chybné a nesplnilo sa z nich absolútne nič, že to si ukážeme, keď sa tým budeme zaoberať, tak sa dodnes učia v školách. Naozaj nič z ich predpovedí sa nesplnilo. Čo sa stalo? Akým spôsobom Západ zareagoval? Zareagoval klasicky, tak ako vždycky zareaguje slobodná spoločnosť postavená na voľne konkurenčnej alebo na konkurenčnej ekonomike. Takže Západ zmenil technológiu ťažby, hej, začalo sa ťažiť, proste Západ vyvinul teóriu ťažby z plytkých morí, takzvaných šelfov, to sú nejaké, tuším, do 30 alebo do 50 metrov hĺbky. Západ začal ťažiť ropu z podmorských nálezísk, objavili sa noví producenti, ako napríklad Mexiko, Venezuela, hej, čiže už to nebol iba Perský záliv, Texas napríklad, akože v okolí, tam je hodne šelfov, z ktorých sa dodnes ťaží ropa. Norsko napríklad, tá ich dnešná zelená ekonomika, vlastne Norsko vtedy začalo bohatnúť, lebo zistilo sa, že vlastne v pobrežných vodách Norska je veľké množstvo ropy, a vedeli to teda už tou podmorskou technológiou ťažiť. Veľká Británia začala ťažiť ropu. No a zrazu o pár rokov začali sa využívať nové ložiská, no a za pár rokov bolo znova ropy dosť. Dokonca to má ešte dopady, to odbočujem od témy, ale tzv. Mexická dlžnícka kríza vlastne bola o tom, že Mexiko, keď sa objavila ropa v tých moriach, teda v tom proste nedaleko ich pobrežia, tak proste prišli petrodoláre. No a Mexiko minulo všetko, ešte aj budúce. Hej, oni teda samozrejme sa si zvolili sociálne programy, diaľnice a neviem čo všetko, mexická vláda. A potom, keď prudko klesla cena ropy, tak to nemali z čoho splácať, tak vznikla mexická dlžnícka kríza, ale to som odbočil, to nie je hlavná línia. No a áno, cena zase klesla. Počase, keď vlastne ropy bolo zrazu dosť, hej, medzi tým sa zobudili aj Arabi a zistili, že vlastne, ďalší producenti sa objavili, tak pustili aj oni kohútiky a ropa teda postupne začala klesať. Dokonca existuje názor historikov, že práve tento pokles cien významne prispel k pádu Sovietskeho zväzu. Pokles cien ropy, ale to teraz nebudeme riešiť. Takže no ale čo sa potom stalo ďalej? V 90. rokoch práve po páde Sovietskeho zväzu a vlastne po zmene spoločenského zriadenia v Číne, alebo teda takto vládcovia ostali rovnakí, len sa stiahli a Čína začala bohatnúť vďaka teda
vďaka teda politike vlastne, nazvem to laissez-faire, hej, že teda nechali Číňanov, nech normálne žijú a nech sa snažia proste sami a Čína začala vďaka tomu bohatnúť, tak sa objavili noví veľkí konzumenti ropy. Bývalý východný blok sa začal masovo motorizovať. No práve napríklad Čína. V roku 1984 počet súkromných aut v Číne bol 0. Skutočne 0. Hej. Toto je Peking roku 1980. Takto vyzerali pekingské ulice. Pozrite si tie krásne buspruhy, ktorých chodia iba autách. A tuto sú cyklopruhy. Žiadny automobilový pruh tu nie je. To je hotový progresívny raj. Hej. Dokonca ani nejedli mäso, pretože žiadne nemali. Hej. Živili sa teda len rýžou, ak jej vôbec mali dosť. Hej. Nie každý deň. Mali tu Mao razil takú teóriu takzvanej železnej misky ryže. Ani tá nebola bežne. Hej. A ľudia mu tam umierali hladom. A to sa budeme inokedy baviť. A pozrite sa, akí sú štíhli. Hej. Mne tento týždeň diagnostikovali, že mi tukovatie pečeň od príliš dobrého života. To im nehrozilo. Hej, týmto Číňanom v tom Pekingu, v tom progresívnom raji im takéto niečo, takéto zlo, aké ja mám, im nehrozilo z toho prejedania sa mäsom. Takže žili v súlade s prírodou. Akurát bol ten problém, že tí ľudia sa chceli z toho progresívneho raja stále dostať do toho kapitalistického konzumného pekla Hongkongu. A keby ste vtedy mali možnosť vlastne byť na tých hraniciach, respektíve cez hranice sa nedalo prejsť, museli ísť cez ten záliv, tak tam boli stále boat people, ktorí sa pokúšali aj s rodinami na veľmi chatrných lodiach a prenasledovaní teda čínskou pobrežnou strážou dostať sa do toho kapitalistického konzumného pekla Hongkongu, z toho progresívneho raja Číny. Takže moderného, hej, kde teda sa žilo zdravo a nekonzumne, takto to mám povedať. No a toto je Peking v roku 2016. Takže toto už je to peklo kapitalistické, kedy sa teda objavujú autá. Pozrite sa, toto je hrozné, tieto zápchy. Hej, že to naozaj treba riešiť nejako, najlepšie návratom do toho roku 1980. No ale toto pochopiteľne vyvoláva tlak na ropu. To znamená, že ropy bolo zrazu zase málo. Hej, cena začala postupne rásť, až dosiahla cenu niekde okolo $100 za barel. A znova teda znova sa objavovali teórie o ropnom zlome. Hej, Ešte sa vrátim k nám. Toto je Bratislava 1970, pozrite sa. Hej, tuto neboli vôbec žiadne zápchy. Hej, vidíte, že zápcha tu neexistovala. Toto je Štúrova ulica, 70. roky 20. storočia. Tak toto nejako vyzeralo. Hej, toto inak som mohol byť ja, toto dieťa. Na tých rukách nie som, ale ako kľudne som sa tu vtedy mohol vyskytnúť. No a teda kvôli vyššiemu dopytu cena ropy postupne rástla, až teda v roku 2008 kulminovala tá cena a teda opäť katastrofické vízie, že ropa dôjde. Ropný zlom a cena narástla tak, že sa začalo oplácať ťažiť ju z bridlic. Toto je model bridlicovej ťažby. Vlastne v bridliciach, v roponosných bridliciach je podľa dnešných poznatkov toľko ropy, že by stačila minimálne na ďalších 200 rokov. Napríklad len sever Spojených štátov a Kanada má viac ropy v bridliciach, než boli celé zásoby Blízkeho východu včítane toho, čo už bolo vyťažené. Čiže len dnešné odhady, len dnes preskúmané zásoby, to zďaleka nie je všetko. Dnes preskúmané zásoby ropy v roponosných bridliciach, sever Spojené štáty a Kanada, myslím, že juh Kanady dokonca len, je tam viac ropy v tých bridliciach, než boli všetky zásoby Blízkeho východu v nejakom 1920, keď tam ešte nikto nevyťažil ani jediný barel. Hej, čiže minimálne na 200 rokov by dnes preskúmané zásoby stačili. No a samozrejme cena ropy, keď sa teda rozbehla bridlicová ťažba, tak cena ropy znovu spadla. A samozrejme, že ona pôjde, áno, už teraz zase išla, hej, cena zase pôjde hore, je to normálny cyklický jav. Hoci teraz nešla hore kvôli cyklickému javu, ale teraz išla hore kvôli tomu, že pán prezident Biden v podstate odstavil ropovod. Po roku 2016 sa začali stavať ropovody, v podstate, ktoré mali využívať tú bridlicovú ropu. Jeden je postavený, druhý je ešte nedostavaný. No a jeden sa prestal používať a druhého výstavba sa zastavila. Tak majú Američania momentálne vysoké ceny paliva na pumpách a teda vôbec celosvetovo. Vďaka tomuto, keďže Amerika je najväčší spotrebiteľ, alebo stále, tak vlastne vďaka tomuto zastaveniu tejto bridlicovej ťažby a tých ropovodov v podstate tá cena znova stúpla. Čiže je to znova
To, že momentálne máme cenu ropy takú vysokú, ako máme, je výsledkom politických rozhodnutí, ničoho iného. Ničoho iného. Nie je to o tom, že by bolo málo ropy, je to výsledok politických rozhodnutí. Čiže on by to bol normálny cyklický jav, v danej chvíli nie je. V danej chvíli nie je. 300 miliónov, ale pochopiteľne, že keď ďalších 300 miliónov Ázícov dosiahne životnú úroveň západného sveta, alebo sa proste zmôže Afrika, bodaj by, hej, veľmi by som si to želal, a ten dopyt znova vzrastie, tak prirodzeným spôsobom, hej, keď sa toto zmení na toto, tak prirodzeným spôsobom ten dopyt znova vzrastie. Hej, znova tej ropy bude treba viacej a znova pôjde hore cena. Ale viete, pokiaľ nebude stačiť frakovanie, tak to vyvolá to rast cien ropy a začne sa oplácať ju ťažiť zase podľa nejakých nových technológií. A to aj z miest, kde sa ju momentálne vôbec ťažiť neoplatí. Napríklad v Arktíde je ropa, hej, dokonca morské dno vo veľkých hĺbkach, tam sú zásoby, vo veľkých hĺbkach na morskom dne sú zásoby na tisíce až 10 000 rokov ropy. Tisíce až 10 000 rokov, jasné. Dnešnou technológiou ju ťažiť nevieme, samozrejme, ale o 50 alebo o 100 rokov to nemusí byť vôbec problém. Pochopiteľne, možno, že ropu nebudeme vôbec potrebovať, to je jasné. A tento pán, Mohammed bin Salman al-Saud, to je momentálny vládca Saudskej Arábie, je autorom jednej zaujímavej vety, ktorú, jak tiež ju nepovedal on, tiež to od niekoho skopíroval. A on hovorí jednu vec, čo má pravdu, že doba kamenná sa neskončila preto, lebo nebolo dosť kameňa. Hej. To znamená, že môže sa stať, že ropu nebudeme potrebovať o pár desiatok alebo o pár 100 rokov. Áno, je to dokonca pravdepodobné, že to tak je. Ak budeme mať slobodnú ekonomiku. Hej. A keď nám nebudú vládnuť tí dobrí ľudia, ktorí nám chcú tak strašne dobre. Keď budeme mať stále slobodnú ekonomiku, tak naozaj budeme mať technológie, ktoré nám možno umožnia prirodzeným spôsobom dobrovoľne, bez donútenia odísť od ropy. Takže pán momentálny vládca Saudskej Arábie si veľmi dobre uvedomuje, že aj ropa nebude na večnosť a že teda aj oni by mali niečo robiť. Pravda je jedna, že prírodné zdroje sú naozaj obmedzené. V tom sa skutočne Thomas Robert Malthus nemýlil. Čo ale nevidel, je to, že ľudský intelekt dokáže vymyslieť riešenie. Keď cena obmedzeného zdroja dostatočne stúpne, človek nahradí vyčerpaný prírodný zdroj úplne iným zdrojom, alebo vymyslí nejaký nový spôsob ťažby, alebo vymyslí technológiu, ktorá ten vyčerpaný zdroj už vôbec nepotrebuje. A to je práve to, čo tvrdí Julian Simon, čo vlastne vo svojej knihe The Ultimate Resource, nevyčerpateľný alebo ultimátny zdroj, tak sa volá jeho kniha. Cena vyčerpaného prírodného zdroja potom zase klesne. Naša ekonomika v súčasnosti je postavená na konštantnej technologickej zmene. Skúste si to porovnať s historickými ekonomikami, napríklad starý Rím. Keby ste boli v Ríme v roku 0, za života niekde okolo roku 0, keď teda v Palestíne žil Ježiš Kristus, tak by ste, a v roku 400, tak by ste zistili, že kovácka dielňa v Ríme sa vôbec nezmenila. 400 rokov prešlo a kovácka dielňa v Ríme sa nezmenila. Skúste si predstaviť nejakú kovácku dielňu v roku 1620, hej, a skúste si predstaviť, alebo 1622, a skúste si predstaviť, čo ja viem, napríklad bratislavský Volkswagen o 400 rokov v roku 2022. To nie je to isté. To nie je to isté. Kovácka dielňa Prešporku, nejaká moderná, vyspelá kovácka dielňa v Prešporku v roku 1622 a továreň Volkswagenu v Bratislave v roku 2022 naozaj nie je to isté. No a práve Julian Simon hovorí, že ľudský intelekt je nevyčerpateľný zdroj a tá rovnica sa tým pádom mení. Hej. Máme vyčerpateľný krát vyčerpateľný krát vyčerpateľný, by bolo vyčerpateľný. To by bolo nejaké konečné číslo. Krát nevyčerpateľný, ale krát nevyčerpateľný znamená, že máme nekonečný rast. To je vlastne to, čo on tvrdí a to, čo aj je pravdou, čo aj dokazuje vlastne, čo dokazujeme to celú históriu ľudstva. Celú históriu ľudstva dokazujeme práve toto. Posledných 250 rokov to dokazujeme najviac. A ako dôkaz si skúste vy sami predstaviť, porovnajte si napríklad také Rusko, povedzme, so Švajčiarskom, so Singapúrom, s Hongkongom, s Japonskom, Dánskom, Luxemburskom. Čo majú spoločné tieto krajiny? Švajčiarsko, Singapur, Hongkong, Japonsko, Dánsko, Luxembursko. A v čom sú rozdielne oproti Rusku? Asi vám to došlo.
Nemajú žiadne prírodné zdroje. Švajčiarsko, Singapur, Hongkong, Japonsko, Dánsko, Luxembursko sú krajiny chudobné na prírodné zdroje. Rusko naopak má obrovské množstvo, Rusko vlastní obrovské množstvo akéhokoľvek prvku Mendelejevovej periodickej tabulky. V Rusku je všetko. Proste, a keď aj niečo nie je ešte objavené, tak stačí len preskúmať a nájdete tam. Čokoľvek tam je. Akýkoľvek prvok periodickej tabulky. Vo Švajčiarsku, čo tam je pre Boha? Hej. Alebo čo je v Singapúre? Prečo tieto krajiny sú strašne bohaté? Prečo teraz, keď možno sa vyjadrím škaredo, prečo chodia dámy od nás utierať zadky Švajčiarom a nie Rusom? Veď teda pokiaľ je ľudský blahobyt postavený na súrovinách, tak by Rusko malo byť najbohatším štátom sveta. Ako si nie je. Ako si ním nie je. Hej. Najbohatším štátom sveta, alebo jedným z najbohatších je práve Švajčiarsko. Tam není vôbec žiadny prírodný zdroj. Vôbec žiadny. To znamená, že ľudský intelekt je to, čo vytvára blahobyt. Ľudský intelekt je to, na čom je postavená súčasná ekonomika. Ľudský intelekt je to, čo vytvára hrubý domáci produkt. Nie suroviny. Suroviny vieme vymeniť. Jasné, že ich potrebujeme, ale každých niekoľko desiatok rokov ich vymeníme. Napríklad táto technológia, ktorú momentálne považujeme za vrchol, alebo teda za jeden z vrcholov, je postavená na nejakých vzácnych kovoch. Je to postavené na nejakých vzácnych kovoch, o ktorých zatiaľ vieme, že sú len v niekoľkých baniach na svete. Že to tiež nie je úplne bežná záležitosť. Ale kde je napísané, že o 5 rokov nebudeme mať telefóny, ktoré budú vyzerať nejako takto. Že si ich v podstate takto poskladáme a dáme si ich sem. A možno budú postavené na niečom úplne inom, než sú momentálne mobilné technológie. Čiže vďaka technologickým zmenám, napriek teoretickej vyčerpateľnosti prírodných zdrojov, už vyše 200 rokov trvalo z generácie na generáciu rastie životná úroveň. To mimochodom nie je z mojej hlavy, to je proste niečo, čo tvrdil pán Jozef Schumpeter, to bol rakúsky ekonóm, ktorý vlastne práve sa zaoberal technologickými zmenami a kreatívnou deštrukciou. No a teda bez toho, aby sa zdroje vyčerpávali, to vlastne povedal práve pán Julian Simon, to je teda ďalší americký ekonóm, ale teda rakúskej školy. Preto, lebo sa nahrádzajú inými. Bez technologických zmien, stálych, konštantných, ktoré generuje kapitalistický systém, by naozaj pán Malthus mal pravdu. Hej, keby sme nemali slobodu, keby sme nemali kapitalizmus, tak by sa to naozaj zastavilo a skutočne by sme išli dolu. To znamená, že by sme sa vracali z životnej úrovni pred priemysel. Teda do predpriemyselnej éry. Ten trvalý rast životnej úrovne by tým pádom nebol možný. No a tým by som ukončil príbeh energonosičov a budeme pokračovať príbehom potravín.